Bratia a sestry, milí priatelia, chcel by som sa v prvom rade ospravedlniť za dve veci. Tá prvá je za to, že musíte dnes počúvať mňa a nie vášho brata kazateľa. Aj pri počutí toho jeho listu som si uvedomil, že som veľmi chabá náhrada za neho. A tá druhá vec, za čo sa chcem ospravedlniť, je to, že ešte aj z tej chabej náhrady časť hlasu zostala mimo. A toto sa mi stávalo tento rok viackrát. Po 20 rokoch aj viac som sa vrátil k jednej mojej záľube. A voľa kedy som sníval, že by som mohol byť trénerom basketbalovým a ak moje deti dorastajú, tak som sa k tomu vrátil a urobil si k tomu potrebné školenia a doklady a trošičku pomáham. A teraz pri takých 9 a 10 ročných dievčatách a oni sa to len učia a ešte sú také stratené, tak ja sa veľmi snažím im pomôcť v tom sa zorientovať, tak tam hulákam po nich. A to väčšinou teda prípadne na sobotu a potom v nedeľu ráno sa modlím, že by som ešte mal nejaký hlas. A som včera bol taký celý deň, sme mali turnaj, veľa zápasov a som veľmi v piatok sa na to chystal, že nebudem kričať. Ešte som čítal aj taký pekný rozhovor s famoznou trenérkou Natáliou Hejkovou a ona nás podala, že ona nikdy nekričí ani na tréningu, ani na zápasu. Už sa naučili tie, on už dospelé ženy trénovala. Tak som sa veľmi snažil nekričať a napriek tomu ten hlas sa až tak nezotavil do dnešného rána. Ale ak by vás to poburovalo, že ešte teraz stíham sa aj tešiť zo športu, tak môžem povedať, že je to pre mňa veľmi zaujímavou analógiou, zvlášť tento posledný rok. Som si v určitom momente uvedomil, že tá práca športového trénera a tej mojej súčasnej služby sa v mnohých ohľadoch podobá. A tak, ako teda tam na tie deti kričím, tak by som asi kričal bežne po hocikom, čo sa v rámci slušnosti snažím nerobiť, ale tam mi to pripomína, že sa nemôžem hnevať na nich, že to všetko má svoj čas. A miesto toho, že sa budem hnevať a kričať, aj keď nie vždy kričím hneve, niekedy kričím bez hnevu, tak sa zamýšľam nad tým, ako tomu vieme pomôcť, čo môžeme urobiť, aby veci boli lepšie. A tak ako aj pri týchto malých dievčatách to vidíme, že to potrebuje aj čas a potrebuje to správne kroky robiť teraz, aby o nejaký čas sme mohli vidieť dobré výsledky. A to platí o každej práci, ale o duchovnej práci zvlášť. Že často tie výsledky nevidíme veľmi rýchlo. Takže to je taká druhá poznámka k môjmu hlasu. A to, za čo chcem poďakovať, ešte stále v rámci úvodu, druhá polovica úvodu, je to, že ste ma teda predsa pozvali, keď mi Danny hovoril, že tu nebude a že či by som mohol prísť, tak mi bolo trošku ľúto, že tu nebude on, ale tak keďže som mal ešte túto nedeľu voľnú, tak som súhlasil. A je to pre mňa aj cťou, aj radosťou, že jedna z prvých nedeľ po vstúpení do tohto úradu bola práve tu pri inštalácii Dannyho a dnes máme prvú nedeľu v tomto novom roku, tak je to také trošku symbolické. No, neviem, či sa cítite ako First Baptist Church v Bratislave, ale ste ním, áno. A to okrem akejsi hrdosti rizikovej je aj zodpovednosť. A tak by som chcel prečítať ešte stále v rámci úvodu jeden text, o ktorom som premýšľal a je naň zložená jedna anglická pieseň, ktorú som dávno nepočul a pri vašom zbore, ak sme sem cestovali, som na tento text musel myslieť. V Lukášovi 6. kapitole čítame 38. verši známe slova: dávajte a bude dané aj vám, mieru dobrú, natlačenú, natrasenú a vrchovatú vám dajú do lona. Akou mierou meriate, takou bude namerané aj vám.
A ja by som vám chcel veľmi poďakovať, že aj v tom minulom roku ste boli dávajúcim zborom, aj čo sa týka podpory. A od toho, keď vaši bratia, neviem do akej miery, vy všetci ste čo podporovali a pomáhali tej skupinke, ktorá už dnes je zborom City Light. A musím povedať, že to bola veľká radosť a pekná skúsenosť navštíviť ich a stretnúť 50-60 ľudí, ktorí sa tam v nedeľu ráno stretli na zhromaždení. A cez podporu tej novej služby okolo Tomáša Valchaža a aj podporu medzi našimi bratmi a sestrami Ukrajincami cez Viktora Potockého. Myslím, že sú to veľmi, veľmi potrebné služby. A tak pri tej myšlienke podpory týchto služieb, týchto bratov, týchto tímov vás chcem vyzvať, aby ste im dávali podporu v dobrej miere, natrasenú a vrchovatú, aby ste takú aj vy od nebeského Otca, aj od ďalších ľudí mohli sami prijímať. Tak toľko v rámci úvodu a stiežme sa ešte krátko v modlitbe, než prejdeme k textu, o ktorom by sme chceli dnes ráno spolu premyšľať. Chcem ti poďakovať, náš Pane, za tento zbor, za bratov a sestry. Chcem ti poďakovať za minulý rok, za všetko to dobré, čo si medzi nimi a cez nich konal. Chcem ti poďakovať za každý prejav podpory a lásky a dôvery, ktorú mohli si medzi sebou aj ľuďom vonku prejaviť, preukázať. Ďakujem ti aj za každý prejav podpory a požehnania, ktorý mohli sami zažiť a prijať. Tak keď vstupujeme do tohto nového roku, Pane, spievali sme aj v tej prvej piesni, že tvoje slovo platí a preto sa nemusíme báť. To je veľká výzva prostred všetkých tých správ a dramatizácií spoločenských udalostí. A často kresťania sú tí, ktorí ešte pritvrdzujú a dramatizujú to a vidia to všeliako čierno a polarizovanie a tak. Nám pomôže, aby to, čo je silnejším posolstvom od nás, bolo to, že sa nemusíme báť, že máme veľkého mocného kráľa a že náš život je bezpečne ukrytý v tebe. A zároveň prosíme o to, aby sme dokázali to, čo cez nás chceš robiť aj tento rok, s vďačnosťou prijať, dobre to vidieť, mať odvahu, silu poslúchať, vykročiť vo viere vtedy, keď nás posielaš. Teraz, keď chceme otvárať tvoje slovo a počuť, čo nám chceš hovoriť, prosíme, aby sa to mohlo stretnúť s vierou a s ochotou poslúchať. Prosíme, aby si vykonal to, prečo si poslal svoje slovo, aby aj toto dnešné ráno sme mohli zažiť stretnutie s tebou, začuť tvoj hlas, aby sme mohli odísť iní. Amen. Pred niekoľkými mesiacmi, keď sa schylovalo k prezidentským voľbám a tak ako aj teraz začala tá kampaň ako si pritvrdzovať a šíriť sa a pointovať a polarizovať tie názory, ktoré v spoločnosti sú, tak v tom období asi som si nejako spomenul, Pán Boh mi pripomenul taký zvláštny text biblický, také miesto, ktoré som dávno nečítal, aj som asi zabudol a som ho musel čítať, alebo nejako som sa vtedy k nemu dostal späť a veľmi silno ma to oslovilo práve v kontexte tej našej spoločenskej politickej situácie. A keď som tak sa pripravoval na dnes a modlil sa a premýšľal, čo by bolo aktuálnym aj takým programovým pre prvú nedeľu v roku, pre vás v Bratislave, pre nás spoločne, tak som sa vrátil práve k tomuto textu, ktorý
môžeme čítať z Evanjelia podľa Jána zo 6. kapitoly. Je to len jeden verš. Ja trošku budem sa odkazovať aj na kontext tejto 6. kapitoly, ale prečítajme teraz na úvod len tento 15. verš. A počujme a skúsme uvidieť, a bude potrebné, aby sme sa trošku aj vžili do tej situácie, aby sme rozumeli, čo sa to tu deje. Evanjelium podľa Jána, 6. kapitola, 15. verš. Keď Ježiš spoznal, že chcú prísť a zmocniť sa ho, aby ho urobili kráľom, odišiel znovu na vrch, aby bol celkom sám. Toľko z Božieho slova. Práve uprostred tej politickej kampane pred prezidentskými voľbami som nadobudol dojem, že mnohí ľudia sa chcú Ježiša násilne zmocniť, ako aj niektoré preklady prekladajú toto zvláštne slovo. Chcú prísť a násilím sa ho zmocniť. Chceli by si ho privlastniť. Urobiť ho je jedným zo symbolov svojej politickej kampane, jeden z vhodných spôsobov, ako vytlcť nejaké politické body. A súvisí to samozrejme s tým, v akej krajine žijeme, a podobne ako v USA, aj na Slovensku je takmer nemožné vyhrať akékoľvek dôležité voľby bez toho, aby ste získali kresťanov. A tým asi nemyslíme zrovna tých pár baptistov, čo tu žijeme, ale zvlášť teda 3 miliónovú volebnú základňu v Rímsko-katolíckej cirkvi. Takže ak niekto neosloví kresťanov, ak by sa vyhranil proti kresťanom, tak nemôže pomýšľať na to, že by získal dostatok podpory v rozhodujúcich voľbách. Tak do určitej miery teda každý hľadá spôsob, ako to, čo by chcel priniesť, čo považuje za správne a dobré, interpretovať minimálne v priateľných podobách, nejakých slovami, ktoré sú priateľné pre kresťanov, alebo potom niektorí to vyslovene na tom postavia. A ak si spomeniete, tak v tej prezidentskej kampani to občas vyzeralo aj dosť komicky, že tí hlasní veľkí kresťania, ktorí chceli viesť tento kresťanský národ, dokázali vymyslieť aj nové Božie prikázania a nedokázali vymenovať tie existujúce Božie prikázania. Tak nakoniec niektorí hovoria, že aj preto súčasná prezidentka sa stala prezidentkou, že sa na nič nehrala. A asi s tým môžeme súhlasiť. Snažila sa byť autentická a až tak ľúbivo ani kresťanom nejako nepodliezala na vrchole tej svojej kampane. Tak čo to znamená, že sa chceme Ježiša násilím zmocniť a urobiť ho kráľom? Ja sa obávam, že to neplatí len o týchto politikoch a poslancov a kandidátov na poslancov v týchto nadchádzajúcich voľbách, ktoré nás o mesiac 6-7 týždňov čakajú. Obávam sa, že sa mnohí chceme Ježiša zmocniť aj v tom našom súkromnom živote. A zvlášť tí, ktorí sme zažili jeho moc. Ak sa vrátime ku začiatku tejto kapitoly, čítame tam v prvom verši, že Ježiš prichádza na druhú stranu Galilejského, čiže Tiberiackého mora, šiel za ním veľký zástup ľudí, pretože videli znamenia, ktoré činil na chorých. Je tam jasne napísané, čo bolo motiváciou týchto ľudí. Išli za Ježišom, lebo videli znamenia, ako uzdravoval. Asi mnohí chceli sami zažiť to uzdravenie a možno niektorí chceli len vidieť novú senzáciu. A predtým, než pohrdneme týmito senzácie či uzdravenia chtivými ľuďmi, by sme si mali dať pozor a trošku spomaliť a možno sa vrátiť každý k tomu nášmu príbehu, čo bol tvojim motív, keď si hľadal Boha alebo si sa rozhodol ísť bližšie k nemu, za ním. Sa obávam, že nikto z nás by nemohol z tohto vyviaznuť z čistými či pozitívnymi motívmi. Veľmi zvláštne, neviem, či ste o tom, ja som veľakrát o tom uvažoval, že ako to je, nakoniec rozhodnutie pre Ježiša je často egoistická záležitosť. Chceme zachrániť seba, chceme zažiť odpustenie, chceme sa mať dobre, chceme mať lepšie vzťahy, chceme mať jeho požehnanie, jeho priazeň a samozrejme nech sa prejaví nielen nejako duchovne, ale aj prakticky. Byť zdravý a bohatý v skratke. Vždy súčasťou našej motivácie prijať Božiu milosť, ísť za ním.
A zvláštne, že Pán Boh sa priznáva k takejto našej nepriamej, nečistej motivácii. Aj v tomto príbehu tisíce ľudí, ktorí išli za ním, a tu je to jasne napísané, že lebo chceli vidieť, ako uzdravuje, chceli to zažiť, a neskôr čítame, že on ich nasítil. Všetkých, tisíce ľudí zažili nasýtenie, uspokojenie, uzdravenie pri Ježišovi. Bez ohľadu na motívy. Aký boli predtým? A samozrejme je takmer isté, že väčšina z nich sa nestali Ježišovými učeníkmi. Napriek tomu ich Ježiš nasýtil, dotkol sa ich života. Tak toto je, skúsme si teda predstaviť seba asi v tom zástupe tých ľudí, ktorí z akýchkoľvek dôvodov uvideli, že ísť za Ježišom je dobré, je potrebné. Potrebujem byť bližšie k nemu. Možno ako aj ten Zachej, hej, že chcem trošku z odstupu, ale vidieť, že kto to je, čo to je, chcem o ňom vedieť viac. A aj tí jeho učeníci, ktorí boli v tom najbližšom kruhu, zažívajú potom jednu veľmi prekvapivú takú mesiášskú lekciu. A priznám sa, že neviem na ňu úplne odpovedať, pre mňa ostáva takou otázkou, a trošičku nás možno aj odvedie, a potom sa vrátime ešte k tejto hlavnej téme, ale to je to, čo sa stalo vtedy, keď tí ľudia zažili toto uspokojenie, toto nasýtenie. My potom počujeme, že chceli ho spraviť kráľom. To by bol kráľ, to by bol minister. Možno, že si začali prerátavať, koľko by ušetrili na strave, keby tento Mesiáš zabezpečoval obedy zdarma. Ešte vlaky zdarma vtedy neboli, tak zostaneme pri obedoch. To by bol kráľ, tohto potrebujeme. A mali jasný plán, tohto musíme urobiť kráľom, lebo sa budeme mať lepšie. A čo urobil prvé? Toto som nikde nenašiel odpoveď. Nikto zatiaľ, podľa môjho vedomia, mi to nevysvetlil uspokojivo. Čo Ježiš robí hneď po tom nasýtení? Posiela učeníkov, aby pozbierali odpadky. To, čo zostalo z tých nalámaných chlebov a rybičiek. Predstavte to nadšenie, že tu je niekto, kto uspokojuje vašu bezprostrednú potrebu. Vy vidíte, že wow, toto je niekto, toto je viac ako človek, toto je niekto, kto nám mi reálne pomohol, osobne mne, toto je niekto, kto by to mohol nás snáď zachrániť. A jeho reakcia na tento obdiv, na to rastúce momentum, bolo, že ich pošle pozbierať odpadky. Prečo? Však zajtra stvorí opäť, nie? Dostatok, prebytok. A pozajtra opäť. Na čo by sme tu mali ešte sa starať o nejaké odpadky? Zatiaľ nemám lepšiu odpoveď ako to, že to bola taká brzda toho mesiášskeho nadšenia. Že to bolo akési opatrenie, že halo, poďte opäť na zem. Nemyslím si, že to bolo čisto ekologická záležitosť, tie rybičky a chleby by sa tam asi za pár dní rozpadli a príroda by až tak neutrpela. Ja si myslím, že ich chcel vyrušiť. Že im chcel ukázať, že neprišiel robiť kúzelníka. Že neprišiel preto, aby nám dal zadarmo veľa a viac a viac a viac. Svojím spôsobom chce povedať, máte príliš veľa. Asi potrebujete menej. Pozrite sa, koľko máte nadbytku. Koľko sme mohli nazbierať. Ja som vám prišiel dať viac, ako len to, že rýchlo nasýtite, naplníte svoje žalúdky a potom vás nezaujíma, čo ďalej. Len znovu to urob, keď zase zacítim nejaký hlad. Máme za sebou Vianoce, kde bez ohľadu na okolnosti sa snažíme vypnúť k nejakému výkonu a nejaké darčeky zohnať pre svojich najbližších, často nad rámec svojich možností, človečina krásna. A ako to je aj s týmito darčekmi? Pred nejakým časom som počul na jednom našom stredoslovenskom vďakyvzdaní od jedného brata takú poznámku, že aký je rozdiel medzi radosťou z darčeka a vďačnosťou. Neviem, či niekedy pri tom zacítime aj vďačnosť,
alebo tá radosť z darčeka je na chvíľočku taká veľká, že nás vôbec nezaujímajú, od koho to je. A už vôbec nie, že by sme mali, či mohli niekomu nejakú vďačnosť prejaviť. Možno zvlášť to vidíme u detí. Snáď sme trošku vyrástli. Ale pre tie deti im dať darček a rodičom to stačí, keď vidia, že sú šťastné. Že to je pekné, že sú tie deti šťastné. Ale nezamieňame si niekedy radosť z darčeka s vďačnosťou a neunikne nám niekedy to, od koho ten darček prišiel. A myslím, že toto sa tu dialo aj v tomto momente, kedy Ježiš ich obdaroval, oni získali reálne niečo, čo potrebovali a videli, že tu je niekto, kto reálne sa vie ich dotknúť a naplniť ich potrebu. A potom ich chcel vyrušiť, aby vedeli, od koho to je. Aby nečakali len ďalší dar a väčší a krajší a lepší, ale aby rozmýšľali, že počkať, k čomu nás toto volá? Od koho je tento dar? No, najlepší spôsob, ako otestovať, že či sme šťastní z darčeku, alebo tam prebieha aj nejaká vďačnosť a nejaký vzťah sa rozvíja, to sa najlepšie prejaví vtedy, keď skončia darčeky. Od niekoho dostanete jeden dar, druhý, tretí. Ak ste v období hľadania si životného partnera, tak tam musí to samozrejme aj stúpať. Nemôžete začať veľkým darom a potom už ísť nejakým chabým. Najprv menší a potom väčší a tak, až po ten prsteň. Tak prirodzene, no a toto je problém celosvetovej ekonomiky, proste všetky by sme chceli, aby to šlo lepšie, aby sme mali lepšie, krajšie, drahšie, väčšie výplaty, všetko. A myšlienka, že by to nemuselo tak vždy ísť, nás úplne vyrušuje, ani ju nechceme pripustiť, že by sme mohli mať menej a byť šťastní. A vtedy, keď to skončí, neviem, či marnotratný syn je dobrou ukážkou, ale napríklad, tak tam sa prejaví, či otestuje, že či tam boli naozajstné priateľstva, či tam bol opravdivý vzťah lásky a vďačnosti, alebo to bolo len radosť z darčekov a oportunizmus. A ako by sme mohli otestovať našu vďačnosť voči Bohu, ktorý má neobmedzené zdroje, ktorý neprestane z darček, má všetko, čo by sme potrebovali, čo môžeme chcieť. Všetko, bez obmedzenia. Ako zistíme, či milujeme Jeho, alebo len to, čo nám ponúka? Myslím si, že toto urobil pre nás, že nám dal príležitosť to zistiť. Kde? No na Veľkú noc, nie na Vianoce. Na Golgote. Keď sa zrazu ukázalo, že však od tohto už nič nemôžeme čakať. Prorok hovorí, že nám nebolo nič, čo by bolo žiadostivé, čo by bolo pekné. Tam sa prejaví, či nás zaujíma on, alebo nás viacej zaujíma to, čo nám môže ponúknuť. On je zdroj života. Ale bol ochotný vzdať sa ho, aby otestoval našu lásku. Či chceme jeho, alebo len to, čo by nám mohol poskytnúť. Druhá a kratšia lekcia, ktorú v tomto krátkom texte vidíme, a ktorá nakoniec si myslím veľmi úzko súvisí aj s touto prvou, je nielen Ježiš, ktorý odmieta byť v takomto vzťahu, kde sa ho niekto zmocní, aby uspokojil svoje potreby. A vidíme, že uniká na osamelé miesto. A myslím, že nám ide aj príkladom. Toto nie je jediné miesto. V evaneliách často čítame o tom, že Ježiš sa utiahol, že išiel do samoty. Na tomto mieste to je on sám, ale na iných miestach, napríklad v Markovi 6:31, vidíme, že volá aj učeníkov po veľmi úspešnej kampani duchovnej práce, evangelizácie a volá ich, aby sa utiahli do ústrania na osamelé miesto. Ani zástupy, ani úspech, ani kopa duchovnej či inej práce nie sú dôležitejšie, ako utiahnuť sa do samoty. A možno sa
nikomu z nás nestane to, čo sa stalo tu Ježišovi, že sa ho chceli násilím zmocniť, aby ho spravili svojim kráľom. Asi nikoho z nás niekto nepríde ťahať zo stoličky, že poď, musíš kandidovať a byť prezidentom, alebo ministrom, alebo poslancom. Nakoniec sa ho chceli zmocniť pomílení ľudia, aby uspokojili svoje potreby. A toto nám možno až tak nehrozí. Možno máme aj všelijaké tlaky od ľudí a toto bude dobrý recept, ale myslím, že každý z nás je v pokušení, že sa nás zmocňujú pomýlené myšlienky. Že nás kývu sem a tam. A nakoniec je úplne jedno, či sú to myšlienky príliš vysoké, čo všetko som a ako by sa všetci ku mne mali správať, alebo sú to myšlienky nízke, aký som ja chudáčik a ako by sa ku mne mali všetci správať. To je úplne jedno, ktorým smerom schytáme a ktorým smerom sme citliví na tieto krásne myšlienky seba, lútosti či realizácie. Vždy, keď sa nás zmocňujú takéto pomýlené myšlienky, potrebujeme ujsť do samoty. Potrebujeme to, čo tu urobil Ježiš. Keď potreboval napraviť tie očakávania a tie pokušenia a to, čo sa tam rozvíjalo a čo ho niekam tlačilo. A on im to nešiel vysvetľovať. Jednoducho sa utiahol. Niekedy nazývame túto duchovnú disciplínu latinsky solitudo, samota. Richard Foster, jeden z kľúčových autorov v oblasti duchovných disciplín, začína kapitolu o samote takýmito slovami. Ježiš nás volá z osamelosti do samoty. On nechce, aby sme boli osameli. Preto nás volá do samoty. A Henry Newman, možno ešte známejší autor a autorita v tejto oblasti duchovných disciplín, myslím, že ešte priostruje, keď píše, bez samoty je v podstate nemožné žiť duchovný život. Bez samoty je v podstate nemožné žiť duchovný život. Toto je veľká téma, ja sa bojím, že už sa k nej vraciam príliš často. Ale som zúfalý. Čo iné môžeme ľuďom priniesť? Pri všetkej snahe nedá sa za 20, 30 či 40 minút ani za hodinu a pol nedeľného ranného shromaždenia zažiť taký duchovný, takú skúsenosť, čo vám vydrží do ďalšej nedele. Nedá sa natankovať tak, že tvoj duchovný život bude dostatočný alebo živý a zdravý, lebo si bol v nedeľu ráno v shromaždení. A okrem tej samoty, ktorá dnes je veľmi komplikovaná a kto si naozaj nedá veľký pozor a cieľa vedomo jej nevytvorí priestor, je to často, tá samota je spojená s tichom. Proste nájsť tú klietku nejakú, ktorá zastaví všetky signály a všetok ten smog okolo nás, aby sme mohli vôbec počuť. My sme mohli zažiť toho, ktorý chce naplniť všetky naše potreby. Všetci sme v pokušení Ježiša sa násilím zmocniť a položiť ho na niektorú z voľných a potrebných pozícií nášho života. Zvlášť tí, ktorí sme zažili jeho moc. Tí, ktorí videli, že to je nie len nejaký šmejd, že on vie uzdraviť, on vie uspokojiť ľudí, on vie nasýtiť. A tí, ktorí máme s tým osobnú skúsenosť, sme ešte exponovanejší v tomto pokušení, my vieme, čo on dokáže. A preto sa ho chceme násilne zmocniť a nadiktovať mu, čo má robiť. Bol som cez sviatky teraz trošku v Komárne, a ktoré shromaždenie to bolo asi novoročné, či hej, na novoročnom shromaždení spievali jednu krásnu pieseň z maďarského spevníka a som prišiel domov a hovorím otcovi, že krásna pieseň, ale tá posledná veta tej piesne je tragédia. Tá posledná veta tej piesne hovorí, že a povedz Bohu, hovorí ten, čo spievame Bohu, a na naše prosby povedz tvoje amen. My si naplánujeme všetko, čo a ako má urobiť, no a ty to len podpíš, pane, nech už sa nemusíme s tebou zdržiavať.
Lebo na ticho a samotu, no však vidí, že na to neexistuje čas. Chcem aj slúžiť, chcem aj rodinu mať, aj si neznižiť životný štandard pri tom všetkom, lebo to je nevyhnutná daň za to, že spomalíme. Však to musíš rozumieť, že to sa nedá. Nemusí. Ježiš uniká do samoty a volá aj nás. Ak chceme uniknúť pokušeniam a uprostred toho hluku a smogu nájsť a počuť jeho hlas a zažiť toho, ktorý je pripravený bez ohľadu na naše motivácie naplniť naše najhlbšie potreby. Ktorý išiel dokonca tak ďaleko, že sa vzdal všetkého, čo mal, aby zistil, že či naozaj chceme mať vzťah s ním a nie len čakať na jeho darčeky. Tam sa to ukáže. Či naozaj chceme počuť jeho. Či je to pre nás dôležitejšie ako všetko to ostatné, čo môžeme získať. A tak toto je mojou výzvou aj pre tento nový rok, aby sme hľadali Pána Ježiša Krista, trojjediného Boha, aby sme šli za ním a ak nás volá do samoty, ak chceme lepšie počuť jeho hlas, je možné, že niečo sa budeme musieť vzdať. Niektoré darčeky budú musieť počkať. Možno ich budeme môcť či musieť posunúť ďalej niekomu inému, aby sme vytvorili kapacitu a priestor viacej ho zažiť. Asi dobre poznáme ten text, ja apoštol Pavel, myslím, on cituje pána Ježiša a hovorí, že však Ježiš povedal, že blahoslavenejšie je dávať ako brať. Ak sa toto nenaučíme, nebudeme zažívať blahoslavenstvo. Viete, tie úvodné verše Rimanom 12, aby sme sa nepripodobňovali tomuto svetu, sa v histórii aj našich baptistických zborov vykladali všelijako. Od toho, že sa nemôžu nosiť kravaty, pretože sa musia nosiť kravaty a čo sa môže a nemusí a musí. Čo tak nepripodobňovať sa tomuto svetu v otázke alebo v presvedčení, že dávať je blahoslavenejšie ako brať. Myslím, že tam budeme môcť zažiť toho, že on je všetko, čo potrebujeme. Že nič viac nie je pre náš život potrebné a dôležité, ako počuť ho, ako zažiť ho, ako byť ním nasýtený, bez ohľadu na životnú úroveň či okolnosti. Ak sa budeme chcieť zmocniť, aby naplnil naše priania, on nám utečie. Ale ak my budeme s ním utekať pred týmito pokušeniami do priestoru, kde budeme hľadať jeho a stretávať jeho a počuť ho, verím, že zažijeme hlboké naplnenie, uspokojenie. A to vám prajem aj pre tento rok. Amen. Stížme sa k modlitbe. Vyznávame ti, Pane, že sme sa roky po uvoľnení v 89. učili, ako sa zmobilizovať, ako sa aktivizovať, ako využiť príležitosti, ako robiť viac. A tak v tejto dobe, kedy zamestnávateľia tlačia na to, aby sa robilo viac, kedy očakávania druhých od tých najbližších vo vzťahu a cez rodiny a všade očakávame, že niečo ho bude viac a bude to lepšie a kvalitnejšie a krajšie. A dostávame sa tak do toho víru neutichajúcich očakávaní a tlaku. No a jednu z vecí, ktorú sme rýchlo obetovali a často obetujeme, je priestor, v ktorom by sme mohli počuť teba, zažiť teba.
tak nám neostáva iné, len sa ťa chceme násilím zmocniť a dosadiť ťa tam, kde ťa potrebujeme, aby si ešte toto zabezpečil a ešte toto požehnal. A možno nám ani na rozum nepríde, že ty to neprijmeš. Že ty si unikol v situácii, keď ťa ľudia chceli použiť. A aj keď honosne spraví ťa svojim kráľom, ale ušiel si. Pomôž nám, prosíme, aby sme v tejto náročnej dobe, kedy od študentov po dôchodcov každý je unavený, dokázali uvidieť, že riešením nie je to, že naplánujeme toho viacej a požehnáš to viacej, aby sme mali odvahu viery plánovať toho menej, vzdávať sa všeličoho, preto aby sme nestratili teba. A ak je potrebné odkryť a odhodiť mnohé hračky a darčeky, preto aby sme si spomenuli, kto je ten darca, a aby sme si viacej cenili vzťah s tebou a teba samého, ako to, čo by si mohol nám ponúknuť. Daj nám takú radikálnu odvahu urobiť to. Mnohého sa vzdať, aby sme viacej získali. Pomôž nám, aby sme mohli žiariť v tomto pokolení. A aby sme aj v týchto týždňoch dôležitého spoločenského rozhodovania volieb neboli príliš citliví na to, kto nám koľko toho nasľubuje. Aby sme hľadali hlbšie a ďalej. Ďakujeme ti za všetko to dobré, čo máme. Veľmi ti ďakujeme, že nemusíme byť skúšaní vojnou a tragédiami nejakého masového rozsahu. Prosíme, aby si v tom pokušení blahobytu nám bol milostivý, aby sme ťa nestratili. Aby sme ťa počuli, videli, aby si plnil náš život. Aby sme radi a často sa sťahovali do ústrania, kde budeme môcť zažiť tvoj dotyk, tvoje nasvítenie, tvoje uzdravenie. Ďakujeme, že máš s nami trpezlivosť a že tento rok budeš s nami. Si slúbil, že nás neopustíš. A my bez teba nechceme ísť. Bez ohľadu na to, čo môžeme získať a mať a kam sa môžeme dostať, bez teba nechceme ísť. Chceme ťa hľadať, počuť, milovať, skláňať sa pred tebou s vďakou za to, čo si pre nás, Pane Ježišu, urobil. Amen. Budeme spievať na záver pieseň, ktorá nie je úplne pozvánkou ku kontemplatívnemu životu. Volá sa, že Výzva k práci. A je to výborná pieseň, krásna. A bola jedna z tých, ktorú som navrhol, že by sme nespievali. Je to dôležitá súčasť toho, k čomu nás Pán Boh volá, ale spievajme ju, ako to niekto nazval, ako prejav kontemplatívneho aktivizmu. Z toho času, ktorý s Ježišom trávime, nás on pošle a vyšle, aby sme boli jeho rukami, jeho nohami. Tak to berme tú výzvu aj v tejto piesni 350. Nechoďme predtým, než nás poslal, než sme ho zažili, aby sme nemuseli chodiť prázdny. Piesen 350 bude záverečnou piesňou tohto zhromaždenia. Neviem, či pri poslednom verši vstávate, tak pri poslednom verši vstaneme.